Prajeme si krásny deň. Máme 27. júla. Najkrajší deň nášho života. Včera som dostala nádherný kompliment. Asi najkrajší, aký som kedy dostala. Po odvysielaní včerajšieho videa mi napísala jedna z vás, že Miri, máte nádherný oteň šedivej na vlasoch. A ja som si spomenula na to, že keby ste vy vedeli, ako dlho som si riešila to, že či si ja môžem dovoliť prestať farbiť vlasy. Vlasy je taká moja achilová peta. Vždycky som ich mala také slabšie, také jemnejšie a riedke. A farbila som ich a ondulovala a bola presvedčená, že musím nosiť ofinu, aby mi zakryla vrásky. Potom som postrehla, že po každom farbení vlasov ma boli hlava. A hoci som prešla k tým menej chemickým, najprirodzenejším farbám. Vždy to bolo také, že som bola 1, 2 až 3 dní úplne tak akože oblbnutá. A prišla som na to, že je to z tej chémie, ktorú každá tá farba proste obsahovala, aj keď je bolo málo. A dlho som si riešila, že áno, zaslúžim si moje, ja si zaslúžim neničiť sa tou chémiou, ktorá farba na vlasy je veľká koťuha, pretože keď tu nanášame priamo na najcitlivejšiu časť kože na tom mozgu, teda na tej hlave, a ide to priamo, tie neblahé účinky idú priamo do mozgových centier, ovplyvňujú mozgové centra, a ľudia, ktorí sú extrémne senzitívny ako ja, to okamžite pociťovali. Takže niekedy trvalo týždeň, kým tie účinky neblahé vyprchali a potom už bolo dobre, no ale za mesiac bolo treba znova nafarbiť. Takže dlho som si to v sebe riešila. Ho som si vravala, no takú popolavú tú farbu, to nemôžem nechať vyrásť. A potom som si povedala, že ja za to stojím, že jednoducho, keď sa ja s tým stotožním, tak nemusím farbiť vlasy. Ja som sa s tým stotožnila, dneska dostávam komplimenty na to, ale moja mama to ešte stále nezvládla a za každým, keď sa stretneme, mi povie, bože, nafarbi si tie vlasy. priznávam svoj vek, proste je to, priznávam svoju prirodzenosť, takto to mám a takto to proste už budem mať a som s tým absolútne stotožnená. Ďakujem pekne za to, že aj vy vidíte, že aj tá šedivá, zvláštne šedivá popolavá farba je krásna. Prečo o tom hovorím? 1.8. budúci štvrtok začíname kurz Telo ako zázrak a nie len takéto témy sú obsahom toho kurzu. Prejdeme si komplet celé ženské telo. Tak z nadhľadu potom po jednotlivých častiach, tak aby ste ho spoznali, prijali a milovali. Pretože to telo vám potom vráti rovnakou mincov. To znamená, že bude zdravé a šťastné. Každá bunka bude šťastná, zdravá a vitálna. A to fakt stojí za to, aby človek nemusel potom behať po doktoroch a mohol byť zdravý a šťastný do vysokého veku. Myslím si, že to je veľmi, veľmi dôležité v dnešnej dobe. A tak vám posielam aj mailom teraz také tipy, triky, ktoré sa mi osvedčili a ktoré môžete okamžite zaradiť do života. No a všetko možné v tom kurze potom nájdeme, prejdeme, za 21 dní bude z teba nový človek. No a k numerológii dnešného dňa. Darom sme dostali 9 z 27. Energia prijatia. Prijatia. Pochopenia, energia pustovníka. Ak sa ti bude chcieť trošku popustovníčiť, tak popustovníč si, porozímaj si. A v kode dňa máme, kód je 966. Máme tam dve šestky, to je spojenie. Spojenie predovšetkým sám so sebou. A láska, krása, harmónia, to je základná energia šestková. Prijatie seba a toho, čo sa nám deje v láske, v pochopení, tak preložené do praktickej reči. Nech sa ti dnes udeje čokoľvek. Prijmi to ako najlepšiu variantu reality, ktorá ťa formuje do toho, aby si bola lepším človekom, lepšou, láskyplnejšou bytosťou. A
pokiaľ sa bude diať niečo prekvapivé alebo niečo ťa nasrdí, tak si povedz zastav, predýchaj a povedz si, čo by povedala láska, čo by urobila láska. A potom to urob tak, ako láska. Lebo my sme chodiace lásky. Tak dnes to budeme manifestovať do svojho prostredia, sebe a svojmu okoliu. Krásny deň vám prajem. Nádhernú sobotu.